Povedal som, že my sa ďalej odchádzame hrde, jednoducho my sme sa snažili ako občania hájiť svojich spoluobčanov. Pán Raši dneska zabetonoval firmu EI v Košiciach a ja si myslím, že ak má niekto chodiť po kanáloch, tak je to Raši a spol a poslanci, ktorí to odsúhlasili. To bolo celé postavené na hlavu proste. Urobilo sa pár šťar, vybudovalo sa 22 miest a EI proste mohla začať ryžovať. Tu išlo o to, aby to malo nejakú koncepciu. Žiadna nie je do dnešného dňa. Videli ste, počuli ste, poslanci mestského zastupiteľstva zobrali na vedomie stavu implementácie, čo je totálne smiešné, lebo žiadna implementácia do dnešného dňa nebola urobená a všetko je postavené na hlavu. Ale poslanci s tým súhlasili. Myslím, že otázky by ste mali klásť im. Myslím, že Košičania, všetci Košičania, a naozaj tu nejde len o 15 000 občanov, ktorých zastupujeme, ale občania ďalší, to je niekoľko desiatok tisíc občanov Košic, ktorí vidia denne, ja neviem, či naši poslanci sú z Marsu, ale vidia, v akom stave to je. Vyberajú sa peniaze a nič nie je poskytnuté, žiadna služba, nemajú kde parkovať, nie sú záchytné parkoviska, nie je prepojenie na MHD, nie sú cyklotrasy, nie je urobené, ale absolútne nič. Hlavne, že súkromná firma Zlatokovka EI bude zarábať. Tá petícia presiahla počet 1000 podpisov, čiže podľa zákona musí ju prejednávať, ale my nepotrebujeme to, aby poslanci prišli a povedali, že berú na vedomie. My sme chceli a žiadali ich, aby urýchlene riešili situáciu, ktorá v meste je. A oni to nespravili. Ako sa ešte pozeráte na to celé postavenie sa tých poslancov Žarnajú Muráve? Jednoznačne rozhodujú politické kluby. Čiže zišli sa a povedali si, že to nemôže prejsť. My sme dávali jednoznačné návrhy už od začiatku, chceli sme zapracovať pripomienky, chceli sme vytvoriť spoločný podnik, vždy nám bolo odkazané, že sme predložili niečo neurčité. Teraz pred mesiacom prišiel opozičný poslanec s tým, že spravíme spoločný podnik, nejaký hybrid, ktorý je najhoršie z možných riešení. A EI v prvom rozhovore nekomentoval, že to je možné, primátor komentoval, že jasné a osvojil si tento návrh. Bez toho, že by im niekto vyčítal, že predložili nejakú nekonkrétnosť. A máme v Košiciach veľmi dobré skúsenosti z MFK, že Európske mesto športu nemá svoj futbalový klub a prišlo všetky pozemky pod štadiónom. A to bol výsledok zmiešaného podniku v Košiciach.